taky fotbalový výsledek. My jsme hráli za vystřešené obrany. To, co jsme chtěli hrát, jsme hráli. Podali jsme jeden gól a ten gól jsme vyhráli. Ano, diváci, ani nikdo si asi neprišiel nejak na svoje nejakou hokejovou krásou, ale asi by bolo chybné niečo iné od vás čakať, to ste presne museli hrať. Ale nie, bol to bojovný zápas, boli množstvo šanci z jednej a z druhej strany. To bolo to len také to bojovnosti. Boli šanci, pretože tam mali veľa šanci, výborné zachytali brankári. No s pribúdajúcim časom bolo jasné, že ten jeden gól rozhodne, ak padne. Ten kľúčový moment, popísať trošku? Bo Košťania robili chybu v obrane, my sme ju využili. Točne obranca rozohral puk na modrú čiaru, dostal som to a smiešil do prečistania som vystrelil a padlo to domno. A zdá najdôležitejší váš gol v tejto sezóne? No určite. Už aj predtým boli šance, Kristofferson napríklad išiel sám na brankára a tak. Nechali ste sa tým zlomiť, že trošku, že dneska to možno, že nepadne? Ale nie, proste. Šance sú stále, takže využili sme jednu a vyťazili sa. To vám stačilo na výhru.